Mass wrestling je vlastne taký trošku novší šport vo svete, začína sa robiť aj na Slovensku a je to vlastne také, dajme tomu, preťahovanie, keď súperi sedia na takej platforme, v strede je drevená doska, v ruke máte drevený kolík a vašou úlohou je preťahnuť svojho súpera na druhú stranu alebo mu vytrhnúť ten kolík z ruky. Ahojte, vítajte pri tretej epizóde Double Red podcastov. Moje pozvanie prijal Oliver Kurek, ktorý je viacnásobný držiteľ zlatých medailí v powerliftingu a slovenský reprezentant v mass wrestlingu. Ahoj, vítaj. Ahojte. Na začiatok nám prosím ťa uveď, aký druh športu je teda ten powerlifting a mass wrestling? Takže powerlifting sa skladá z troch cvikov. Je to drep, tlak na lavičke a mŕtvy ťah. Ide tam o to zdvihnúť čo najväčšiu možnú váhu na tieto tri cviky a následne sa počíta spolu total, ktorý je súčet tých troch disciplín. A druhý šport spomínaný, čo je mass wrestling, je vlastne taký trošku novší šport vo svete, začína sa robiť aj na Slovensku a je to vlastne také, dajme tomu, preťahovanie. Keď súperi dvaja oproti seba sedia na takej platforme, v strede je drevená doska, v ruke máte drevený kolík a vašou úlohou je preťahnuť svojho súpera na druhú stranu alebo mu vytrhnúť ten kolík z ruky. Ono pri powerliftingu si to ľudia vedia spojiť s nejakým spieraním, že je to taký silový šport, ale ten mass wrestling je taký pomerne neznámy, lebo ty sa tam držíš tam nejakú kladku a je to atypické. Stretol si sa už niekedy s tým, že sa ťa niekto spýtal, že čo je to za šport? Tak určite furt sa s tým stretávam. Niektorí na to povedia, že to vôbec nie je šport, alebo že už v tejto dobe šport môže byť hocičo, ale keď to prídu vyskúšať, tak zistia, že to je šport a úplne nejaký iný ako tie ostatné. Človek tam zapojí celé telo, každý jeden sval na tele a je to veľmi náročné. A čo sa týka toho prvého, že spierači a siloví trojbojári powerlifteri, tak s tým sa tiež stredávam, že človek má názve, že spieračom, ale to tak nie je, to je úplný rozdiel. Sú to rozdielne veci. No, ja to hodnotím z pohľadu lajka, ktorý veľmi sa nevyzná do týchto športov, ale vie si to s niečím aspoň približne spojiť. Áno, to je pravda. Tak sa teda poďme baviť o tom mass wrestlingu, ktorý je teda pre teba teraz asi prioritou, keďže si sa pred pár dňami vrátil z majstrovstiev Slovenska v mass wrestlingu, odkiaľ si doniesol zlato v kategórii do 80 kg. Ako hodnotíš svoje prvé majstrovstvá v tomto roku? V tomto roku tieto majstrovstvá boli na dosť veľkej úrovni, čo sa týka tej súťaže. Boli tam fakt kvalitní súperi. Bola to taká skúška na tento rok, ale vyzerá to tak, že to bude asi tento rok veľmi ťažké s týmto športom, čo sa týka, takže veľmi som si tú súťaž užil a chcel som podať čo najväčší výkon tam, čo sa mi aj podarilo. A no, podarilo sa mi vyhrať v tej 80-ke, áno. Keď si na takýchto majstrovstvách, či už sveta alebo Slovenska, na čo sa musíš tak najviac sústrediť, že toto teraz nemôžem pokaziť, alebo tomuto sa musím vyhnúť? Čo sa týka tohto mass wrestlingu, tak je veľmi dôležité pri tej súťaži spraviť poriadny štart na začiatku. Ten súper ťa nemôže prekvapiť s tým, že zareaguje rýchlejšie na to odštartovanie, keď je vlastne ten kolík v strede tej dosky, príde rozhodca a odštartuje vás naraz a nesmie ťa ten súper prekvapiť s tým, že dá rýchlejší štart, lebo už budeš na jeho strane a je veľmi ťažké sa z toho dostať. To sa mi stalo aj na jednej súťaži, kedy som zaspal štart a celú dobu už som potom prehrával. Na jeho strane som bol a nemohol som nič také robiť, iba proste to držať. A ako sa dá natrénovať taký dobrý štart? Dobrý štart určite rýchlou reakciou, určite veľa tréningami na doske, veľa technickými tréningami na tej doske, proste všetko okolo tej dosky. Dá sa silová časť mass wrestlingu sa dá natrénovať vo fitku, cvikmi rôznymi, ale čo sa týka štartu, tejto rýchlosti, techniky, tak to na doske. Drill. Presne tak. Koncom minulého roka si si doniesol ale zlato, nie z majstrovstie Slovenska, ale zo svetového poháru mass wrestlingu vo Fínsku. Tam to už vyzerá teda trochu inak ako na majstrovstvách Slovenska. Áno, musím dodať, že 3 mesiace predtým som sa ešte zúčastnil druhého kola svetového pohára,
kde sa mi podarilo umiestniť v tej kategórii na 7. mieste. Bola to vlastne moja prvá súťaž svetového pohára v mass wrestlingu, na ktorú som išiel dosť s takou neistotou, lebo nevedel som vôbec, ako sa títo svetoví športovci v tomto športe správajú, že akí sú na tej doske, že čo je ich výhodou, čo je ich nevýhodou. A išiel som tam s tým len proste to, čo som vedel zo Slovenska, tak to som tam použil. A vlastne už po tej súťaži som vedel, čo natrénovať, v čom musím byť silnejší ako oni, v čom musím byť lepší ako oni, tak som zameral ten svoj tréning práve na tieto veci. Bol to asi trojmesačný tréning, to vychádzal, trojmesačné obdobie medzi tými súťažmi. A vlastne vo Fínsku už som vedel aj na tej doske byť trošku taký lepší, trošku viac taký technickejší. Vedel som, že čo musím ja použiť, aby som bol vo výhode, čo využiť z môjho tela, aby som mal tú výhodu, a tam sa mi vlastne podarilo vyhrať. Všetkých troch súperov som porazil 2-0. A taktiež najväčší úspech asi tam môj bol, že sa mi podarilo poraziť ruského reprezentanta, ktorého vlastne doteraz ešte nikto neporazil. Fúha, takže veľmi dobre. A vedel si aj vlastne s odstupom toho Turecka a Fínska vychytať nejaké muchy? Že si si povedal, že tak toto sme urobili na týchto, tiež to boli nejaký svetový pohár, tak do ďalšieho svetového pohára už na toto stáme 100% pozor, lebo tie kvality predsa len tých súperov sú asi iné ako na Slovensku. Ešte pridám k tomu. Tieto svetové poháre bývajú, jeden rok bývajú 3 kola svetového pohára. Na prvom kole sme sa v Uzbekistane nezúčastnili. Tam boli nejaké problémy a nemohli sme sa proste zúčastniť, tak sme sa iba na tých dvoch kolách. A jeden ďalší rok bývajú majstrovstvá sveta. A áno, ako vravíš, tak všetko, čo som spravil v tom Turecku, bolo také beztechnické. A presne na to som sa sústredil. Poobzerali sme videá, že čo spraviť lepšie, na akých cvikoch viac zatrénovať. A proste všetko som to vychytal do detailov. A išiel som s tým do toho Fínska, že bez zlata domov nejdem. No ani si neprišiel. Ani som neprišiel. A asi na takýchto pretekoch aj veľkú úlohu zohráva stres. Boli to tvoje prvé svetové preteky? To Turecko bola moja prvá svetová súťaž a Fínsko bola vlastne druhá. A určite to, keď ideš na to pódium a ľudia tam naokolo sa na teba pozerajú, úplne to inak vnímaš, ten adrenalín je veľký. Mm-hmm. Ale takéto momenty treba zobrať tak profesionálne. Nesmie ťa vôbec nič vyrušiť. Musíš tam ísť s tou pokorou do každého jedného zápasu, čo sa týka tohto. Musíš tam ísť s rešpektom k tomu súperovi. Nie, že teraz neviem, čo taký súper by bol stále prvý a ide do toho s tým, že a to je nič, vyhrám to. Žiadny rešpekt, žiadna úcta voči tomu súperovi. A presne toto je to, čo aj chýba veľa športovcom, čo sa týka aj iných športov, či už je to, ja neviem, futbal, je to, dajme tomu, mass wrestling, powerlifting, rôzne vzpieranie, tak tam tým športovcom veľmi chýba tá pokora. Ten rešpekt voči tým súperom. Veľmi málo pretekárov spraví to, že ide popriať veľa šťastia do zápasu, do, ja neviem, do súťaže nejakému svojmu súperovi, s ktorým už dlhodobo súťaží. A to je to, s čím ide veľmi málo pretekárov do toho. To má taký človek asi aj taký lepší pocit na duši, keď vie, že tam ide, že vidí, že taký funguje, tam je taký kamarátsky vzťah, áno, nie? Alebo taký aj kľudnejší. Je. Aj proti tomu ruskému pretekárovi, keď som išiel, som behol za ním, že veľa šťastia, že proste držím ti palce, ukáže sa na doske, kto je lepší, že no len či on potom bol šťastný, bol doposiaľ neporazený a prišiel si ty, Oliver z Brezna a bum, a je to tam. To už neviem, ale ja som si splnil to, čo som mal, pekne som mu poprial veľa šťastia, tú úctu som k nemu mal, všetko, nešiel som s takým vyvýšením, že som niečo viac alebo čo nad ním. Jasné. Aká je konkurencia na Slovensku? Je ťažká v takomto pomerne neznámom športe? Tento šport je na Slovensku ešte dosť tak, ako by som to povedal, že v plienkach. Vlastne prišiel sem asi pred niekoľkými rokmi na východ, kde to zatiaľ drží hlavne ten východ. Teraz nedávno, pred 2 rokmi sa to dostalo aj ku nám. My sa to tiež snažíme tu rozbehnúť a pomôcť aj tomuto športu sa dostať na post národného športu.
to je našim plánom na Slovensku. Chceme do toho zapojiť veľa škôl, stredné školy, základné školy, lebo ten šport je taký jednoduchý pomerne. Na prvý pohľad úplne jednoduchý, že učiteľ na telesnej výchove dajú platformu, dajú dieťaťu, žiakovi, študentovi dajú kolík do ruky a môže sa tam preťahovať, lebo vieme, ako teraz fungujú tie telesné výchovy a toto je fakt také jednoduché, zábavné, že to fakt môže robiť každý. Takže áno, je to ešte v plienkach na Slovensku a tá konkurencia nie je ešte taká dobrá, lebo nie je z čoho vybrať, ale určite slovenskí pretekári sú na dosť veľkej úrovni, čo sa týka aj vo svete. Máme majsterku sveta na Slovensku, máme medailistu na majstrovstvách sveta v 90-ke a furt to rastie, ide to hore. Keď sa rozprávame o tých súperoch, aké sú také predpoklady toho kvalitného súpera, že prídeš proste na tie preteky a povieš si, že aha, na toto si musím dávať pozor, alebo že fú, že toto bude ťažký oriešok? V tomto športe je to také zaujímavé, lebo keď si všímam tých pretekárov, čo sú z tých východných krajín, ako je Rusko, tí Jakuťania, ja neviem, z Kyrgyzstanu, Uzbekistan, oni sú fakt dobrí, ale tam sa vlastne súťaží bez trička, chlapci. A fakt neviem povedať, že ktorý bude dobrý, lebo hrozne vyzerajú niektorí. Na to, že robia takýto šport, tak niektorí vyzerajú hrozne a proste sú to medailisti, sú to víťazi, sú to fakt kvalitní pretekári. A to je veľmi ťažké určiť, že aha, tento bude dobrý. My napríklad, čo sme zo Slovenska, z týchto krajín, tak aj chalani trošku vyzerajú, že cvičia, ale čo sa týka toho východu, sú oveľa lepší, technickejší od nás a vyzerajú úplne zle. V tom športe je taká veľmi dôležitá tá technika a preto asi je to tak, že oni sa nešpecializujú na ten silový tréning, ale skôr na ten technický tréning. Úplne inak to tam funguje, tie tréningy úplne inak fungujú ako, dajme tomu, tu v našich krajinách. My na niečom inom stávame a oni na niečom inom stávajú. Hlavne to tam robia zápasníci. Prišlo to vlastne od jedného olympijského víťaza z Jakutska, tento šport, ktorý to chcel nejako spraviť, proste takýto šport, pridať do toho niečo. Ako vyzerá tvoja príprava na súťaž? Ako príklad by som rád použil tú súťaž vo Fínsku, kedy som vlastne z toho Turecka zistil, že čo mi treba. Takže moja príprava je hlavne taká silová. Ten silový základ tam už mám, môžeme to tak povedať. A jediné, čo som zmenil na to Fínsko, tak bolo, že mŕtvý ťah som začal robiť na úzko. Začal som robiť mŕtvý ťah z deficitu. To je tak, že robíš klasický mŕtvý ťah, ale pod sebou máš vyvýšenú takú podložku. Vlastne, aby si imitovala tú prácu na tej doske, keďže musíš to proste, tie cviky robiť tak, a do akých situácií sa dostaneš aj na tej doske. Začal som trénovať výbušnosť, výskoky rôzne, preskoky, skoky do diaľky a rôzne takéto veci. A máš aj nejaký taký, že týždeň pred samotnou súťažou, že toto musíš teraz striktne dodržiavať, napríklad čo sa týka stravy alebo pohybu, že neviem, deň pred tréningom už mám čistý oddych a pijem vodu alebo niečo také? Čo sa týka stravy, tak je to podľa toho, do akej kategórie idem. Teraz chodím, mass wrestling, chodím do tej kategórie do 80 kg. To je celkom v pohode, že možno tak niečo obmedzím, také pečivko a také veci. Koláčiky. Ale čo sa týka napríklad, keď som sťahoval svoju hmotnosť do kategórie do 75 kg, vtedy som mal asi 82 a za týždeň som to potreboval dať do 75, tak to bolo dosť ťažký, dlhý proces, ktorý ma stal kopu síl, kopu nervov, všetkého. To bola katastrofa, ale podarilo sa mi to vtedy stiahnuť. Ja by som len rada uviedla, že ja a Oliver sme spolu prežili detstvo, keďže sme boli susedia a ja si ťa pamätám ako malého, útleho chlapca a teraz odstupom času, keď sa na teba pozriem, tak je z teba hora svalov. Prosím ťa, skúsim povedať, kedy si sa rozhodol stať sa profesionálnym športovcom, že idem sa venovať športu a idem byť na tú profesionál v tom, čo robím.
Tak ku športu som bol vedený od malička rodinou, kamarátmi, kolektívom, keď som na základnej škole začal robiť futbal. Asi ako každý. Futbalista veľký. Tam to všetko začalo pri tom futbale. Futbalu som sa venoval dosť dlho, takých 5 rokov možno, vtedy to bolo dosť dlhé obdobie, to som si prešiel rôznymi náladami, že už som s tým chcel prestať, znovu som chcel začať, neviem čo. Potom už prišli také obdobia, kedy mi futbal moc nešiel. Išiel som na strednú školu do Bystrice a tam už začali také trošku individuálne športy. Ešte tam bol aj kolektívny šport, keď som začal s halovým veslovaním. Tam sa nám podarilo pánom učiteľom jedným na našej škole Rešovským získať aj tituly majstrov Slovenska. Povyhrávali sme rôzne ligové súťaže v tomto halovom veslovaní. Potom to horolezectvo, tomu som sa celkom dlho venoval. Potom to bolo nejaké také cvičenie s vlastnou hmotnosťou. A až nakoniec jednu zimu som si povedal, že vonku sa mi nechce cvičiť cez zimu, tak som išiel do posilky na intrak a vlastne stade som sa už dostal do fitka. Dostal som sa do terajšieho fitka, kde už robím silový trojboj niekoľko rokov. Asi od roku 2017 to bola moja prvá súťaž. Vlastne som vo fitness Sasovej a tam robím silový trojboj a už aj mass wrestling sme tam dotiahli. Máš tam vhodné podmienky na trénovanie? U nás vo fitness Sásovej, čo sa týka aj ďalekého okolia, tak sú tie podmienky na vynikajúcej úrovni, čo sa týka silového trojboja a powerliftingu, keďže aj tréner a majiteľ, s ktorým som začal, Karol Repisky, je silový trojbojár, tak on to fitko vlastne tak aj spravil. Máme tam rôzne tyče, rôzne vybavenie, ktoré nám treba k tomu silovému trojboju, stojany. Fakt takéto fitko na okolí nie je. A vlastne v inom fitku by som si nevedel tak odcvičiť ako tam, čo sa týka silového trojboja. Tak hlavne ste tam už asi dlho spolu, že je to tam aj taká rodinná atmosféra? Je to aj o tom určite. Tak máme tam aj klub, tam navzájom si pomáhame, trénujeme spolu. Ale jednoznačne, keby niekto chce teraz začať s powerliftingom alebo mass wrestlingom v okolí, tak mu odporúčiš váš gym? Určite, určite ku nám prísť, lebo nikde nemajú také vybavenie na tieto dva športy, ako máme my. Poďme teda prejsť na powerlifting, teda silový trojboj. Si jediný na Slovensku, komu sa podarilo zdvihnúť štvornásobok vlastnej hmotnosti v mŕtvom ťahu. Ako sa ti to podarilo, že si jediný? Ako som aj spomínal, tak to bolo akurát vtedy, čo som sťahoval hmotnosť do tej 75 kategórie. Stále od začiatku som išiel do toho powerliftingu a mŕtvého ťahu s tým, že by som chcel dosiahnuť ten štvornásobok hmotnosti. A vlastne prišlo to minulý rok v Poľsku, kedy som sa rozhodol, že chcem jednu súťaž v ten rok dať do tej 75-ky a pokúsiť sa o to. Strašne veľa ma to stálo, síl, to sťahovanie hmotnosti, to bolo týždeň aj dačo, odvodňovania, úprava, jedálnička, na čistom mese som bol len. Potom sme prišli na váženie, navážil som trošku viacej, 75 niečo, tak zase musel som sa aj vonku prebehnúť, naobliekať, behať kade-tade, aby som to ešte dal dole žúvačku, si dať pľuť. Tam bol problém, že bola zima, takže išlo to ešte ťažšie, ako to mohlo ísť. A vlastne nakoniec sa mi to podarilo, takú hodinku som sa išiel vážiť a bola tam tá 75-ka, tak som bol veľmi rád. A my máme vlastne na týchto súťažiach váženie deň dopredu, takže mal som celých 24 hodín na to, aby som sa najedol poriadne. Tak som začal už hneď od začiatku s rôznymi nápojmi. Začal som s kokosovou vodou, s kulíškom na rehydratáciu. Potom som začal jesť. V noci som mal 3 budíky, aby som ešte pizzu dotlačil do seba. Už som ju ani nevedel prehltať, len som ju rozmixoval v ústach a prehltol. Ale stálo to za to. Bol to veľmi, veľmi pekný pocit nejakú takúto hmotnosť odvihnúť. Ja keď si predstavím, že mám zvihnúť trojnásobok svojej váhy, tak je to pre mňa pomerne dosť. Môže sa stať niečo,
keď dvíhaš takú ťažkú váhu, že na teba vymienujem aj fyzicky nejaký tlak? Môže zastať. Veľakrát sa mi stalo, nie počas toho ťahu, že sa mi zahmlelo pred očami. Aj krv z nosa sa púšťa, nie? Krv z nosa tiež sa púšťa, to sa mi tiež párkrát stalo, ale momentálne s tým nemám problém. Ale všetko sa môže stať, ale pokiaľ dodržíš tú techniku, všetko, čo máš natrénované, všetko, ako má byť, tak sa ti nemá čo stať také. Dá sa powerliftingom alebo mass wrestlingom na Slovensku aj živiť? Týmito dvoma športami sa živiť nedá. Powerliftingom sa ani živiť nebude dať. Minimálne, nie že minimálne v našich federáciách, lebo máme tam rôzne federácie, ale v žiadnej federácii si myslím, že nie. Lebo aj keď sa dostanú nejaké tie peniaze na ten šport od štátu, tak to nejde tam, kde by to malo. A čo sa týka mass wrestlingu, tak mass wrestling má dosť veľkú perspektívu, keďže chcú to ťahať na olympijský šport. Je to aj kvôli tomu, že je to taký jednoduchý šport na prvý pohľad. Ale na Slovensku aj tak si nemyslím, že sa s ním niekedy bude dať živiť. A v zahraničí? Nepoznám veľmi takéto detaily týchto vecí v zahraničí, ale tiež si myslím, že asi nie. Hovoril si o tom, že tie peniaze na šport idú inám, ako by mali. Ako hodnotíš ty teda to podporovanie športu na Slovensku? Podpora športu na Slovensku je jeden večný problém, ktorý tu nikdy asi neskončí, lebo to je biedne na Slovensku s týmto, kedy rodičia musia v rôznych športoch, nie je to len v tomto, v každom jednom športe, či je to olympijský šport, či je to neolympijský šport, rodičia, aby svojmu dieťaťu kupovali vybavenie za niekoľko tisíc eur a štát na to nedá ani poriadne peniaze. Tie peniaze možno dá, ale tie peniaze neskončia tam, kde majú. Aj keď sa bavíme o nejakých takých väčších hviezdach, tak koľko rodičia museli dať peniazy do toho dieťaťa, aby si ich vôbec všimli. Aby si vôbec médiá všimli tie deti, tých súťažiacich. Ty normálne na Slovensku musíš sa nútiť ukázať svoj výsledok niekomu. Normálne musíš vypisovať, aby ťa možno niekde zverejnil. A zapojím aj do tohoto, keď sa mi podarilo poraziť toho ruského pretekára v mass wrestlingu, tak ruský denník na internete hneď to zverejnil, že senzácia, že mne sa podarilo poraziť niekoho a prišiel som na Slovensku a normálne som musel osloviť, aby to niekde dali. Proste je to na zlej, veľmi, veľmi zlej ceste a veľmi, veľmi zlej je to tu s týmto. Ono preto, že veľa takýchto menej medializovaných športovcov dosahuje koniec koncov veľmi dobré výsledky. Si jediný na Slovensku, kto zdvihol štvornásobok svojej váhy. Si majster sveta v powerliftingu. Nikto nad tebou nie je. Je to niečo podľa mňa veľmi významné a tí ľudia by o tom mali podľa mňa vedieť. Taká chyba aj čo je v tomto, v silovom trojboji, v powerliftingu, je to, že máme tu strašne veľa federácií. Hoci kto sa prihlási možno aj do takej kategórie, aby tam bol sám, dajme tomu. Je to rozdelené potom a je to také, že chlapec nejaký sa potom chváli, bol sám, tie výkony stoja úplne, úplne za nič a chváli sa, že je, dajme tomu, majster sveta. A potom človek osloví nejakého sponzora, povieš mu, čo si všetko a povie ti, aj môj kamarát je to. Potom je to tam rozdelené v tých federáciách na absolútka, čo je vlastne, keď rôzne váhové kategórie sa počíta sa výsledok, nejaký koeficient sa tam dá a sú tam určité body a je tam potom kategória, vlastne čo je napríklad, dajme tomu, do 82,5 do 75 kg a tamto je také, že býva tam aj dosť často, že je tam jeden pretekár. Ale v tej absolútke tam má všetkých tých pretekárov, dá sa to tam trošku lepšie, len tým sa už nechvália, lebo neskončia už na takom dobrom umiestnení ako v kategórii, keď je sám. A toto je jeden veľký problém tohto športu na celom svete, dá sa povedať. A preto nikdy tento šport nebude mať takú perspektívu ako, dajme tomu, ten mass wrestling, ktorý môže mať tú perspektívu, lebo je tam jedna federácia, superíš vlastne proti niekomu a fakt už, keď si v tej jednej federácii niečo vyhráš, tak si fakt v tom najlepší. Ja osobne si myslím, že je dobré hovoriť o takýchto športoch aj netradičných, aj menej populárnych a medializovať ich, lebo už keď sa na to pozrieš len z toho pohľadu, že niekoho možno nebavia tie tradičné športy ako futbal, lyžovanie, hokej a môže sa nájsť v takomto športe.
A koniec koncov, čo je viac ako venovať sa nejakému fyzickému pohybu, vieš. Čiže aj to podľa mňa je dôvod na to, aby sme ukazovali, že máme veľmi významných športovcov, ktorí dosahujú veľmi dobré výsledky na veľmi dobrých úrovniach, a či už v menej tradičných alebo netradičných športoch. A hlavne, keď ťa ešte ten šport baví. Určite. A robíš ho s láskou. Tak nám teda ešte na záver povedz, čo pripravuješ do budúcna? A môžem spomenúť, že 10. júna organizujeme s našim klubom v Bystrici prvé majstrovstvá Slovenska mládeže v mass wrestlingu, ktorá bude vlastne aj taká kvalifikačná súťaž na prvé majstrovstvá sveta v mass wrestlingu mládeže, juniorov, dorastencov. Vlastne a to je naša taká priorita teraz, oslovovať tie školy, spraviť nejaké prezentácie na tých školách, aby vedeli o tomto športe. Urobiť nejakú takú základňu tých pretekárov a pracovať s tými deťmi, lebo je to budúcnosť, nie? Koniec koncov, áno. Ďakujeme, že si prišiel. Naše pozvanie prijal Oliver Kurek, viacnásobný držiteľ zlatých medailí a svetových rekordov v powerliftingu a mass wrestlingu. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ahojte. Pozývame všetkých priaznivcov športu a hlavne mass wrestlingu na WWE Mass Wrestling Cup, ktorý sa uskutočňuje